12 najkrajších Sloveniek čaká na voľbu novej kráľovnej krásy. Je čas ukázať ťa. Alexandra Klimeková, Simona Kurčinová, Natália Horná, Nikola Kurajská, Barbora Blažková, Martina Grešová, Veronika Belešová, Natália Urbanová, Jana Lombartová, Petra Tonhauserová, Ľubica Štepánová, Soňa Kislingová. Hviezdou sa nenarodíš. Hviezdou ťa urobíme my. Miss Universe Slovenskej republiky 2012. Už 20. apríla iba na jednotke. Víťazka získa exkluzívny Mercedes novej generácie triedy A. Hlasujte v Miss Tip a vyhrajte luxusný zájazd do Andalúzie od CK Ruefa Ryzen. Generálni partneri? Klenotníctvo Brilliant a Mercedes-Benz. Hlavní partneri? Mary Kay a Typos. Hlavní mediálni partneri? Emma, časopis pre dôverný rozhovor a Fanrádio. Mediálni partneri.